Zober zdravie do vlastných rúk. Každý mesiac po menštruácii sa pozri na svoje prsia tak, ako by boli umelecké dielo. Sústreď sa na každú zmenu. Prehmataj ich dôkladne, tromi prstami, najlepšie v sprche, mokrými rukami. Kruhovým pohybom, zvonka smerom dovnútra, zo stredu k okrajom, alebo z dola hore a späť. Prever, či necítiš pevné hrčky. Zopakuj prehmatanie aj v ľahu a v predklone. Nezabudni na celú oblasť od podpazušia až po kľúčnú kosť. Zastav kruh povinností, postoj pred zrkadlom a hľadaj zmeny v tvare, veľkosti či vzhľade prsníkov. Tak ako zdieľaš so svojimi priateľkami krásy umenia a príjemné chvíle, zdieľaj s nimi aj toto video. Pripomením, aby zdravie zobrali do vlastných rúk.